Milé dámy, milí páni, koledovdar Slovenom 2025, nový slovenský prírodný kalendár, otvárame na 34. strane, alebo máme 32. týždeň tohoto roku. Čo nás čaká od 4.8. do 10.8. Je toho nesmierne bohaté, je to jedno z najkrajších období vôbec v roku, pretože voľnosť človeka, samostatnosť človeka, možnosti na severnej pologuli, kde sa vyvíja väčšina ľudstva na Zemi, je práve v tejto dobe doslova najväčšia. Keď sa pozrieme vlastne 7. Perúnov deň, Svarok Perúnov, Svetoviet, Triglav naprieč vertikálne celým stvorením, od zhora z najvyšších sfér Svätého Grálu až dolu do neskoršieho stvorenia, do hmotnosti, budeme si o ňom podrobnejšie hovoriť, ale je to súčasne stred leva. A v každom strede každého triglavu vlastne máme jeden z významných sviatkov našich predkov. Navyše 9. je spln mesiaca, a v splnovej fáze mesiaca mesiačik prichádza takisto doleva, žitneč, klenčič, gromič. Čo sa týka novej fázy mesiaca, vstupu je vlastne tak ako polovici Matka Zem vstupuje do druhej fázy, kde malí bytostní so zrničom sa menia a vlastne títo malí bytostní sú nesmierne dôležití, aby sme pochopili vlastne, čo nám hovoria, pretože je to nesmierne, ale nesmierne dôležité. Čiže so žitničom nastupujú vlastne 7. na vlastne stred malého triglavu, 8. triglavu a súčasne na novej fáze mesiaca, ktorá je splnom mesiaca počínajúca. Treba si uvedomiť, že vlastne zo štyroch bytostných od samotného novu išli prví dvaja, Klenčič, Gromič, tak ako je tam napísané, a 9. vidíte na novej fáze mesiaca, že so žitničom nastupuje Ezernič a Simič. Čo nám títo dvaja bytostní prinášajú, čo nám hovoria, čo si máme dať pozor a čo máme vo svojom živote naozaj vážnym spôsobom dať sám seba do súladu. Ezernič, človeče, z tvojich siatí ti prinášam v plnosti dozreté plody. Sú súčasne aj zrniečkami pre ďalšiu sejbu. Vytváraj novú pôdu pre sejbu nových skutkov. Požehnané plody zo žatiev sprostredkovávaj ďalej. Daj ich do kolobehu. Tvoja bohatá žatva prežití nech je zdrojom tvojich nových siatí. Asimič tomu dodáva: človeče, sumarizuj, čo si ty, naozaj ty urobil za predchádzajúce obdobie, čo si vykonal sám pre seba a čo si priniesol pre svoje okolie. Precíť a uvedom si, čo z toho, čo si zasial správne a komu si tým pomohol. Či si zmenil sám seba a akým spôsobom. Zamysli sa nad sebou samým, sumarizuj všetko, čo si priniesol, dobré i zlé, a zober si z toho ponaučenie. Je to naozaj obdobie, keď ľudskému duchu nič zvláštne nechýba. Ja hovorím o dnešných časoch, kedy sa ako ľudskí duchovia svojim rozumom naozaj montujeme absolútne do všetkého vrátane počasia, ale vlastne toto sumarizovanie je otázkou súčasne kónu reinkarnácie, ktorý je dvojitým kónom v levovi
aj v Svargovom kruhu a v Levovi, aj v Svetoviedovom kruhu, aby sme naozaj do ďalšieho vývojového procesu išli oveľa, ale oveľa vedomejšie. Čo sa týka vlastne toho stredu leva, Perúnov deň, je oproti Perúnovej noci v strede znamenia vodnár v Svetojedovom kruhu. No a samozrejme má to veľký a velikánsky účinok. Nie je náhodou samozrejme Klenčič, Gromič, hromy blesky sú práve v tomto období. Samozrejme, pokiaľ do toho umelo nezasahujeme, je to náš pôvodný prírodný kalendár, kedy sviatok keltský, ktorý sme si náčrtli Lungas alebo Lunas, je sa viatkom naozaj žatiev maximálnym spôsobom. To, prečo vlastne v kalendári keltskom dodnes deň figuruje, aj keď sa pozriete na staré spisy, mnohé vlastne tie spisy hovoria o Perúnovom dni oveľa skôr bližšie k tomu keltskému sviatku, ale musíme sa naozaj držať toho, čo príroda, prírodné bytosti vytvárajú, pretože oni sú tou hybnou silou, oni sú budovatelia a správci stvorenia, ktorí v podstate to, čo my nazývame tie prírodné sviatky, oni ich uskutočňujú. Preto vlastne ich cykly a ich pôsobenie je samozrejme najdôležitejšie, aby sme my sami vedeli chápať vlastne, čo nám prinášajú. Keď sa pozrieme na Triglav, Svarok, Peru, no a Svetovied, vidíme, že z najvyšších výšok z hradu Grálu v Volskej časti prúdi vyžarovanie svetla a prichádza k Perúnovi naprieč celým stvorením čisto duchovne bytostnou ríšou, kde nás podkuje pôvod ľudských duchov až do neskoršieho stvorenia. Neskoršie stvorenie je postupne utvárané ako jemnohmotnosť a hrubohmotnosť, záhrobie a tento svet, alebo belšia hmotnosť a crnšia hmotnosť, biely a čierny chlebík, ako hovorili naši predkovia, biely jedli na sviatky a čierny v pracovných dňoch. A tu vidíme, že okolo Perúna sa zhromažďuje všetkých 12 základných farieb, ktoré idú naprieč celým stvorením. Sú tu samozrejme vôkol neho aj tie dary, ktoré môže človek obdržať. Najviac sa dochovalo hrdinstvo, ale je tam aj múdrosť, sila a dobrota a prechádza to do neskoršieho stvorenia skrze svetovieda, ktorý vlastne má na starosti všetky pomoci, ktoré ľudský duch môže v neskoršom stvorení, vo vývojovom procese dostať. Keď sa pozrieme na Velesovú knihu, Velesová kniha je záznam stručný 20 000 rokov našich dejín, 16 000 rokov veľmi stručne a 4 000 rokov podrobne. Keď si zoberieme náš genetický fond, ktorý je tu v strednej Európe 8 000 rokov, tak vlastne vidíme, že v nej máme zaznamenané 4 000 posledných rokov, ktoré naozaj sú nesmierne dôležité k pochopeniu našej úlohy, odkiaľ sme, prečo sme tu a čo máme ľudstvu odovzdať a kam sa máme vrátiť. V rámci knižočky Velesovej knižočky svetoruských véd je
Velebenie Triglava. Je to unikátna báseň, v ktorej je vlastne všetko poznanie, ktoré mali naši predkovia. Treba si tu uvedomiť, že nuž, teda začnite. Poprvé, Triglavu pokloniať sa tvárou. Nie je tam už kláňanie sa nikomu. Ako spievať slávu, samozrejme, obrovské množstvo bohov, ktorých poznali našich predkovia, ale iba Triglavu vlastne sa kláňali. A jemu veľkú slávu spievajúc, chváliac i Svaroga. Svarogom nazývali vôľu Božiu. Keď sa pozriete na knižočku, nie náhodou tam vidíte na obale holubicu. Nazývali ju Matka Holubica je samozrejme známa ako forma Ducha Svätého, ako forma vôle Božej, ktorá pôsobí do stvorenia, najmä vlastne vnímajúc túto formu cez sviatok vyliatia sily Duchom Svätým a v básni je samozrejme toto všetko popísané. Čiže chváliaci Svaroga, deda Božia. Ded Božia znamená, že je dedom všetkých priamých síl bytostného, von svetla, ktoré pôsobia do stvorenia, ktoré tu v neskôršom stvorení vnímame ako bytostných jednotlivých znamení a ich vodcov, chváliac i Svaroga, deda Božia, ako očakáva od nás. Je rodov božských náčelník. Rodov božských náčelník znamená obrovské množstvo vlastne rôznych druhov bytostí v celom stvorení a on ako vôľa všemohúceho je samozrejme ich náčelník. Navyše všetkého rodu studníc večný, keď vytečie v lete od kraja svojho, a v zime nikdy nezamrzne a tú vodu žijúci pijú. Oživujeme sa, dokým neprejdeme ako čakajúci, sa k nemu uberajúc do lúčin gojských, rajských. Čiže pomenovanie v lete alebo teda na letnice sviatku vyliatia sily Duchom Svätým je to jasne a zreteľne vlastne stotožnené so samotnou vôľou. No a navyše veľmi dôležitá poznámka, že túto živú vodu iba žijúci pijú. Aj Bogu Perúnovi, hromovládcovi a Bogu vojny a zápasov orodujúc. Života zjaveného neprestávajte obracať kolá. Ako z nás vediete cestou pravou do obrany a trízne veľkej. Ó, všetci padli, ako vy, že idú von, žijúc večne v pluku Perúnovom. Žijúc večne v pluku Perúnovom znamená, že keď človek dostane vlastne do svojej slnečnej pléte, nie? A navyše jadro bytostného, čo sa zachovalo, ako sme hovorili, najmä ako hrdinstvo, ale naši predkovia poznali štyri, nie náhodou spájali svetoviedovú sochu so štyrmi stranami, so štyrmi atribútmi, pretože okrem hrdinstva, ako sme hovorili, je tam aj múdrosť, dobrota a sila. A človek, ktorý dostane toto jadro, a nespreneverí sa svojmu duchovnému vývoju, že ostane v čistote, väčšine žije v pluku Perúnovom, to znamená, že väčšine môže skrze toto jadro pôsobiť intenzívne do vývojového procesu v hmotnostiach, či v jemnohmotnom alebo hrubohmotnom svete. Aj Bogu Svetovi dú slávu rečiac, lebo je Boh pravie i javie. A to si veľmi podrobne vysvetlíme práve v seminári ku scelovanie so svetlom. Je to veľmi široká téma, minimálne na hodinu. A tomu pejme piesňami, odkedy svet je. A cez neho vidíme svetlo. Zrejte a jav pojte a ty nás od naví ubránia. A tomu chválu spievajme piesňou plesajúc do vzývania Bohu nášmu. A ako tí,
čo zeme slnka nosia a súhvezdia držia a svet kreujú. Treba si naozaj uvedomiť, že práve svetovied je tým, kto, skrze ktorého vidíme svetlo, má na starosti všetky tie pohybujúce sa planéty, slnka, súhvezdia, ako vlastne jednotliví jeho služobníci, ktorí sú držne slúžia samozrejme vôli Všemohúceho, tak vlastne vzývajú svetovieda ako svojho vedúceho, pozemsky by sme povedali, a človek má rovnakým spôsobom vstúpiť vlastne do spolupôsobenia so svetoviedom. Tvorte slávu svetoviedu veľkú. Sláva Bogu našemu. Tu keď skormútite srdcia naše a so smiechom odriekame sa od zlého diania nášho a k dobru sa utiekame, lebo otroctva púšťame sa objímaním. A rečte, ak vás nejakým spôsobom vlastne zásahuje táto časť Tvorte slávu svetovedu veľkú ako čosi, čo je v slovách pána Ježiša. Je to samozrejmosťou, treba si uvedomiť, že poznanie najvyššieho všemohúceho Triglava pred stvorením bol jediný. Vznikom stvorenia sa stal dvojjediným, časť jeho vôle sa Varožic Parsifal vlastne dala vzniknúť stvoreniu ako malá časť svetla z prasvetla, keďže obrovské množstvo bytostí pri tlaku prasvetla sa nemohlo vyvíjať, prešli do stvorenia a preto svárok je náčelník všetkých rodov božských. No a samozrejme spoznali pána Ježíša ako tretiu časť, ktorá sa oddelila k rýchlej pomoci ľudstvu v hmotnostiach, ktoré sa topili vo svojich nesprávnych sejbách, z ktorých prichádzali samozrejme nesprávne žatvy. No a toto je tvorenie celého Triglavu dodnes deň. Sú dva chrámy kresťanské na Slovensku, jeden v Slovensku, kde Triglav, ktorého poznali naši predkovia, je vyobrazený, pripomíname ariánske kresťanstvo, ktoré u nás bolo vlastne najmä dynamicky od sama po pribínu, ale samotné prvé zvestovania slova pána Ježíša a Sírom a Juventínou bolo v 47. roku. A rečte, všetko utvárajte, lebo vedenie umom roztrhnete. A pocíte, lebo to je umenie, lebo tajnosť veľká je, pretože svarok aj Perúno je i svetovied. Toto je veľmi podstatné si uvedomiť, že vlastne je nám tu zjavovaný Triglav naprieč vlastne stvoreniu, čiže nie v horizontálnej rovine, ale v vertikálnej rovine, kde svarok ako vôľa všemohúceho pôsobí smerom k Perúnovi. Sú to tie blesky, ktoré je vidieť okolo jeho hlavy, ktoré idú z hora nadol a potom Perúno skrze svetovieda ich vysiela dolu do hmotnosti. To sú tie blesky, samozrejme, ktoré sú okolo jeho hlavy, od neho smerom nadol. No a svetovied je tou bytosťou, ktorá má na starosti všetky svetla vlastne v neskoršom stvorení. Takže pochopenie vlastne tohoto vertikálneho triglavu viedlo k možnosti, že mohli ľudskí duchovia dostať dary, ktoré vlastne ich nepretržite spájali s plukom Perúnovým a mohli aj po navrátení sa do svojho pôvodu, do duchovnej ríše skrze tieto plamene intenzívne pôsobiť na rozvoj v hmotnosti. Čiže je to naozaj nesmierne
bohaté Perúnov denne si budeme zvlášť vysvetľovať z celej tej jeho šírke práve v semináriku Sceľovanie so svetlom. Samozrejme v tej spodnej časti opäť tam máme ako vždy Bachové kvetinky, súvis samotného 8. malého triglavu s čakrami, meridiánmi a orgánmi. Je tu proste dráha srdca, modrofialová dráha, je tu samotné srdce žltou farbou, ovláda hypotalamus, srdcovo systém a je tu čakra nie náhodou, ktorá zozadu ide do slnečnej pletení, skrze ktorú práve ten Perúnov dar môže pôsobiť. Je to tak, že človek ako matrioška má aj jednotlivé záhaly, aj samozrejme z bytostného, z tej úrovne, ktorej šéfom, keď to tak ľudsky povieme, je Perú, no len treba dávať pozor, že Gréci spáchali hriech, slovo hriech je veľmi staré slovo, grešiť, hrešiť od našich predkov, pretože Gréci dali bytostiam prírody na čele s Perúnom ľudské vlastnosti, čo bolo absolútne nesprávne a spáchali veľký hriech, pretože všetky tieto bytosti, na rozdiel od človeka v neskoršom stvorení, stoja výhradne vo vôli Všemohúceho. Takže v podstate človek cez bytostné teličko formuje záhrobie, jemnohmotnosť, hrubohmotnosť a keď dostane špeciálnu bytostnú iskru, tak to znamená, že nemá jeden prst na formovanie hmoty ako hrnčiar, ale má ich 10 000, takže hrdina dokáže spraviť aj to, čo samotné armády nedokázali. Máme tam samozrejme, ako sme hovorili, Bachové kvetinky alebo kvety z darov prírody, ktoré môžu pomôcť samozrejme v tom, aby čakra žltá, meridian modrofialový a orgán veľmi intenzívne bol podporovaný. Čiže čo nám hovoria tieto kvetinky? 31 kvetinka spojená s levom svaragovom kruhu podporuje vysielanie pozitívneho vedomia, kľud, pochopenie, že k dosiahnutiu jedného cieľa existujú rôzne cesty. Odpútanie sa, prepustenie, poznanie, že chovanie voči okoliu ho mobilizuje a vyvoláva v ňom odpor a tým veci škodí. Nadšenci strávajúci iných môže byť až fanatizmus, perfekcionalizmus. To sú zneužitia vlastne týchto darov zo svetla. 27. kvetinka prislúchajúci sa znameniu psa v perúnovom kruhu modrofialovej farbičky voda z liečivých prameňov podporuje čulosť, pružnosť, miernosť, ženskú stránku u muža aj ženy, umenie ustúpiť, toleranciu, mekšiu a pasívnu stránku v nás, tok našej energie, vnútorné uvoľnenie a slobodu, nežnosť. Opakom je opäť fanatizmus, nepoddajnosť, fanatizmus aj v zdravej výžive, v cvičeniach, anorexia a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka samotného podpory srdiečka, pakaštan, konský, biely 35, kvetinka podporuje kľud, duševný pokoj, kľudný, nerušený spánok, zbavenie sa rušivých myšlienok počas meditácie, koncentrácia počas učenia a v škole, na univerzite, uvoľnenie hlavy, dôveru, že rozriešenie problému nastane v pravý čas, žiť opäť v prítomnosti, sústredení. Opakom je neustále premýšľanie o nejakom probléme, čiže človek sa rozhodne, ľudský duch svojim citom, rozumom uskutoční samotný, lebo žitnieč proste má na starosti aj
vlastne túto harmóniu medzi citom a rozumom, aby cit určoval, čo sa bude robiť a rozum výhľadne hľadal spôsob, ako na to. Rozum nie je na to dimenzovaný ako produkt mozgu hrubohmotnej substancie, aby on vlastne našiel nejaké riešenie. On je dimenzovaný, aby ho uskutočnil. Riešenia nachádza cít. Samozrejme, treba si uvedomiť, že súčasne ten srdcovo systém, ktorý je ovládaný žltou farbou, dármo budeme tieto kvapôčky a všetko možné pápať, pokiaľ žlté svetlo a žlté farby máme ako hlavné v našich domovoch, kde večer nútime tou žltou farbou, hlavne v tom žltom osvetlení, teda v teplých farbách, kde je najviac žltej farby, nútime srdcovo systém, keď má oddychovať, aby išiel na 150 až 200%, čím sa predčasne potrebuje a rozvoj umelého osvetlenia je rovnaká krivka rozvoju srdcovo cievnych chorôb. Aj o tom si podrobne budeme hovoriť na avizovanom semináriku Sceľovanie so svetlom, kde si budeme preberať 8. malý triklav vrátane Perúnovho dňa. Takže toľko na osvieženie v rámci kalendáriku. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.